Dobrý deň ľudia, áno, my sme krabice, že to vy? Alebo nie? Áno. Hráme dneska Rainbow Friends, jak nás kytí, tak sme... Chápete? Počkaj! Musíme stať to. Keď pôjde tam ten modrý, tak tak nedávaj krabicu u neho, ale dávaj krabicu, keď si iný. To asi poznáš, nie? Hej. Potom by som si dal teraz krabicu. Prečo? Hej? Lebo je veľká šanca, že tu môže za dverami byť, alebo tak, takže najlepšie. Poď za mňou. Aha, cíľ. Ja tam počujem niečo. Teraz tu bude. Nebude. Hľadáme teraz kosti. Koľko už našli kostiek? Tuto. Aj, je blízko. Ja tuto, do tých dverí. On to neuvidí, keď... Ale ten zelený, tak ten on vidí on proste... Áno, on je hluchý, ty musíš byť iba proste čupieť. Iba čopí. On je slepý, on není Ja som to pomýlil, sorry. On je slepý. On má dobrý sluch, ale je slepý. Takže on není hluchý, on je slepý. Ja tu poviem taký trik. Dobre, ja si radšej dám krabicu teraz. Najlepšie je proste chodiť furt v krabici. Jem tam. Nazačovaš? Ja som ťa počuť. Kamo, tu by som tuto nechodil, tuto chodí najčastejšie. Oni našli už skoro všetky. Kamo, oni mi chýbajú iba 6 kostiek. Aha. Tak typky najem 2. Ja som ti hovoril, že tu býva najčastejšie. Radšej sa nechým. Nemôžeš, u neho môžeš chodiť. Ja viem, ale že radšej. Jak by sme to stihli dohrať dneska, tú jednotku, tak mohli by sme dať tu... Ja som sa nalakal, že odtiaľ vyjde zelený alebo niekto. Zelený. Aha. Ide. Dobre, máš ešte nemáš vykričník. Ja som mŕtvý. Máš vykričník? Keď máš vykričník u neho, tak jasne, nechod, nemôžeš. Elko. Ide. Dobre, ja idem tuto. Kamo, on ma nevidel. Tam si šiel? Ja som si dal teraz preč krabicu a dávam si ju späť. Kamo, nejakí ľudia to tu riskujú furt. Ja neviem, kde si. Ty vieš? Ešte 4 musíme nájsť. Jednu. Ešte 3. Aha, on tu je. Ja som v miestnosti, kde už asi niekto bol. Dobre, že zelený tu nemôže byť, lebo to je prvé kolo, po druhom kole bude. A, tak ten máme to. Máme. On týpek proste bežal 50 coinov. Nice. Ešte 100 a môžem si ho kúpiť. Už ide hluchaň. Už len 100 a môžem si ho kúpiť. Jupí. Už ide hluchaň. Už ide debilko. Má dobré oči. Je? Vieš, ak to pridávajú ty vlepidlo, vieš? Pamätáš si? Hej, oni proste prilepili. Čo tam mám nejaké Vetarin 3? Prečo ty si Vetarin 3? Ja už som asi 3-krát, lebo ja som 3-krát utekol z tej dvojky. Nikdy som neutekoval odtiaľto. Lebo tá jednotka je čak dvojka. Ja budem proste kam glitchovať. Napríklad vieš o tom, že on to bol tak vyratané, že tu je presne posteli, koľko tu je ľudí. A keď nejaký zomre, tak je na posteli ide preč. Fakt? On to má tak urobené. Teraz čo vlastne teraz teraz ideme hľadať tie granulky. No. To bude čas. Nie granulky, budeme až, granulky. Áno, ale tých potrebujeme myslím 15. A keď dokončíme granulky, tak príde oranžový. No a ten je najhorší. No, lebo ten je nemôže byť na čiare, kde je ohienok a môže byť vedľa čiare, kde je ohienok, ale nemôže sa hýbať krabicou. Ja viem. Aha, to je... tu nikto není. Fialka je preč. Ako si šiel, ľavou alebo pravou? Neviem, ja som... Ja pravou. Víš, ako je vetrak? Ja pravou. Ja idem tam, kde sme ešte neboli. Tam spravíš, že tu niekto na mňa vybehne. Ja dúfam, no. Tak ja som A inak by som mal chcel podiekovať na tých rankedoch, tie videá. Z Rivalsov sme dávali, už sme skoro
už sme mali, myslím, 10 liahnutí alebo koľko. To komu ďakuješ? No, sledujúcim, ktorí dali už 10 liahnutí. Na jednom Tak ja videu. som A bacha potom na také fialové ruky. Ja som, no však to je tak tento typek je mŕtvý. Kámo, čo stúpaš po mne? Proste po mne chodí. Kde je ten zelený? No modrý je pri mne. A ty si zase kde? Neviem. Odišiel. Som na Kde? nejakej novej časti. Odišiel, dege. Na mňa nikto nevybehne. No ja som tu asi s 500 ľuďmi. Tak ja som mŕtvý asi. Ja budem proste avkovať v krabici. Do nekonečna. No bacha na toho zeleného, on môže byť taký... Chápeš? Dobre, u mňa je 5 klipskov. Jak to bude ten... Je, zelený- Luky! Je tu. Tuto je ten zelený. Kde? Ty ho vidíš? Ne, ale som si srandu. Blízko No. to bol zelený, ale... Aha. No je tu, zdrhaj. Nie, ja som tam chcel ísť. Musíme... Ja poďme sa Nechcem. tu schovať, poďme sa takto ku tomu no XP, takto ku tej trave. Tu nepôjde. Prečo? Dobre. Koľko až tu je? Ja tu je ešte veľa. A keď akože zomrem, tak sa mi tí koní dajú preč? Dobre. Mne kúpim niečo za Robux, čo? A ja by som si mohol, čo to predávam? Ja si možno za chvíľku vypýtam od tatina, nech už mi kúpia tie Robuxy. Aha. Aby si si dal skin Catnapa Áno. a budeš natáčať na YouTube ako ja. Ale to by bol dobrý nápad, keby... Tam je modrý, tam je ďalej modrý. Ale to by bol dobrý nápad, keby Hoppy a Catnap spolu natáčali. Čo by ste... Tak A by chyba sme- nám posledných pitlík. Kde? Neviem kde, ale chyba nám posledný. Aha. To back to 8, follow to blue arrow. Je blízko niekto. Niekto je blízko. Nie. Oni nám iba hovoria pravidla. A nie, no keď budeme to dlho hľadať, tak to nám i zasvieti, kde je ten pitlík. Ja by som Neviem. išiel radšej, kde, lebo tam môže byť ten zelený. Aha, tak otočka. Je tam? Neviem. Ja som nevedel, že medzi tým senom sa dá čupieť. Myslím, že dá. A typka? Jak tam pôjde ten modrý, tak... Aha, tak už viem, kde. A ja by som nešiel. Nejdem, A čau. je tam modrý, myslím, alebo zelený. Kamu typek to úplne riskuje. No, tak Ten asi... modrý je fakt debil. Nie. Radšej poď ku mne. Nie, môže sa hýbať. No. Yes? Dobre. Typek nás zachránil. Plus 75. A ja mám plus 75. A už ide. No a teraz to začne byť z hurta pôjde. Ja mám 125. Ja mám koľko? Ja sa pozriem. Ja mám, myslím... 425. Za chvíľku kúpim. Ja sa pozriem, aké... Ne. No fakt? To zmizli tie nejaké... Že to bolo o mnoho viac. Ale to je zle vypočítané, tu je iba 6 a nás tu není 6. A nie, ešte postele sa počítajú. 6? Nás tu je 9. 6 postele. 6 posteli a Ale horná sa nepočítajú. Aha. Tak iba 3 postele a 9 hráčov, to mi nedáva zmysel. Ale ešte spacáky sa počítajú. Aha. Stopy. No. To je ten fialovák. A čo vlastne teraz hľadáme? Toto, svetelka. Nie. To je to... svetelko! Kámo, oni všetci vyžerajú tie Ale to je svetelka. problém, keď nájdeme všetky tie svetelka. Ja si to Rovno. pamätám. Potom bude to, že potom začne tmám, budeme mať baterky. No. To bude to najhoršie. Tam som vždycky zomrel.
Ďalší zomrel teraz. Super. GG. To my máme Pri mne. 14. Myslím, že keď niečo tam dáš, tak ti to pridáva toto, niečo. No, Squid Game zomrel. Aj, do riti. Čau? Je tam? Kto tam je? Neviem. Ja som počul. Ja sa tu schovám. Niekto tu ide. Ja som sa tu schoval. Jak vidíš plamienok, tak si smrtvej. Môžem ísť za tebou? Ale musí dať preč krabicu a krčiť sa. Čau. Áno, budeme sa tu schovávať, aby to niekto našiel, ale už zomreli dvaja. Kto tam dal ešte tu jednu? Ty máš jednu, nie? Čo? Iba tu, to svietelke, nie? Kamu, ja som hacker. Ja vidím cez steny. A ja to vidím. My sme hackeri. Ja vidím, kde sú proste tí. Tak baba tiež niečo nerobí, kamu my nič nerobíme. Ja proste hackujem, ja vidím, kde sú všetci. Ja vidím iba kúsok. Ja vidím proste všetko, kde sú všetci a tak. Ide, musíme sa schovať, už ide parchant. Dívaj, už vidíš? Nevidím, počkaj. Ide? Už vidíš ten ohenok? Áno, vidím. Čau, debilku. Kamu nenadávaj, potom dostaneš žltý dolár. Ty jak rýchlo bežíš? On je naspedovaný tých granulík. Ja si myslím ti. Prečo našli iba jednu? Hľadajte poriadne. Kamu, ty máš tiež jednu. Ja nemám žiadnu. Kamu, tak si hovoril, že máš. No lebo mi ju typek vyhral. A typek má niečo. Typek má jednu. A my sa musíme skýbať proti tomu. Dobre, už je preč. Dobre, A ide tu ďalší. Ja vidím jednu baterku. A ja vidím teraz cez tú mapu. Okay. Ja idem pre ňu asi. Dobrý deň. Niekto? Tá mapa je akože obrovská. Dobre. Ty ješ? Ty si sa obetoval? Bye bye. Mám dve. Kámo, ty si riskár, takže máme ako keby 3 baterky. A tamto typek mal tiež nejakú, ale... Jaj, nikto tu ide. Kámo, to je stiaľ. Tu proste javkujeme. Ale to je problém. Video bude potom dlhšie a dlhšie. Ale o video sa nestaraj. Dobre, tak ja to teda, tak dobre. Tak teraz, editore, zapni hudbu, dáme to riskovať. $1,000 winner, You $1,000. Kámo, ty si jaký Ja už mám jednu baterku. Aha, tak to niekto ide. Ja som vidím toho tak kráľového trochu, takže ja som F-kod. Dobre, editore, zapni znova. You $1,000 you fish, we do. Ide tam ohňák? Neviem. Ide. Fakt? Nie, musí vidieť plamienok. Poď ku mne. Tuto je safe zóna. Není si úplne safe, ale vyzerá to tu dobre. No, dobre, nevyzerá. Aha, tak tam je fialový už. Tam číha trochu. Máš jednu baterku? Ja mám tiež jednu, ty máš dve, nie? Ja mám dve. Dobre tam číha. To je ten fialový. Počkaj chvíľku. To je môj najobľúbenejší, vy ho tam. Fialový. Luky. Ja musíte piť čistú vodu, ja som si teraz zobrať čistú vodu. A, už je preč. Kde si ideš? No, akože... do editore zapýtať dobrú hudbu. Dejme na to. You $1,000 do. Ty máš nejakého editora? Nie. Iba si to tak hovorí.
Dobrá, ja som mŕtvý. On ide po mne. Dobro. Aha, tak on tam išiel ku tebe. Dobre, ja som si dal silnú krabicu. Preto si. Kam on ide okolo mňa, ja som v krabici. Kde je stred? On teraz asi, on niekoho naháňa teraz. Kde je stred? Ja som, no tam stred je to, kde sú dávajú ti baterky. No, a kde je? Blízko teba myslím. Tak ja som mŕtvý. Vedel si to, že môžeš ísť tou krabicou po rebríku? Áno. A idem. You thousand you Ne, nikam si išiel. Tu by som nešiel radšej, keď tu je voda, elektrika a ja mám zeleného u seba. Ešte aj s tým oranžovým. Super. Kamu, jak to môže byť super? To není super. OK, ja si Dobre, bežím. ja som sa stihol schovať do diery, ale ja som tam mal dvoch, presne dvoch. Ja idem do stredu, som v strede skoro. Kamu, už tam dali nejaké. OK. U mňa je teraz oranžový. Dostal som 10. On ide aj bez toho ojenku. Dal som ich tam. Dostal som 10 coinov. Áno, on ti to dával ako iný, myslím. Máme 7 baterok, lebo ja mám tiež jednu. Ja sa teraz bojím strašne výjsť, lebo on tu teraz chodí aj bez ojenku. A ja som teraz jeho... Ešte 7 bateriérok. Ja tu proste vidím tých ľudí, čo zomreli. Teraz zomreli traja ľudia. Na mňa tam, ja som mŕtvý, na mňa tam jump. Ja mu jem bacon, ja to dobre grováva, Ježišmaria. Toto je ten bacon, tak to je akože dívať na iných. A, tuto idem spektatovať. Typek si myslí, že pod stolom ho nenájde. No ja som sa teraz na to dívala, ja som dívala teraz na teba. You thousand you thousand. Do Riky. Jak na teba čiapne ten vzdelený, ja sa zblázním. On blízko mne, kamo blízko bol ten. Ty zomrel? Aha. Fakt? No proste ďapnul ten zelený, proste ja idem v krabicu a idem hore po rebríku a jump a zelený ho zabije. Je tam zelený? Hello! Hello guys! Akože to ste nám nedali moc bateriok. Akože môžete to nejako skipnúť. F. Áno, F-ko. F-ko do komentáru. F. Do. On napísal F? Typek jaký? Komentu. F do komentu, je to tu napísané. F-ko do komentu. Akože jedna typka to tu, ja môžem sledovať tých zelený úplne na začiatku. Ja tu idem niekam. Dobre, jedna baba bude mŕtva. Ja sa niekam dívam. Dobre, ďalší zomrel. Ty? Kam ona má také šťastie? Dobre, Hello! všetci sa tu schovávajú. Akože bacha, tady to presne chodí ten kamera 01. Ten tam kempí. Hello? Kam vy tu iba dvaja riskujete? Hello? A ide oranžový. A on ide bez toho ohrinku. Prečo si ma nevšimol? Aspoň som mu otvoril dvere. To som nechcel spraviť. Tak dobre, tak ďalší, našťastie. Kamo, Ja mám také šťastie. ja on sa teraz sledoval, ty máš najväčšie šťastie. Akože už to má pomaly 20 minút. Bye bye. Kamo. Jedna typka to má proste Sigmu. You
stále little teacher. Schovám sa. Ja by som si tak zahral po piplej, tak vám mne to Nie. nejde. Vyzerám tu pekne, takto? Ukáž, ja spektujem nejakých iných. Ukáž. Kamu nikto nehráva, iba jedna typka tu proste hanti. Tuto chodí, vidíte? Toto je tá typka, tuto máte e-mailu, aby ste si ju dali do friendov. Kámo, ja som išiel do slepej uličky. Ja tu proste chodím. You thousand teacher figure. Jediný tu chodím. Z toho musíme urobiť 2 videá. Dobre, takže typka už je ďalšia. Dúfam, že na mňa fialovka nevykúkne. Tuto typek je niekde dobre schová... Aha, kto je to dobre typek? Kamu... Tá jedna typka musí mať veľa žiarov. Nemá, má 0. Idem do toho bumblales. Takou bumblales. Taký bumblales. Je toto, ja sa teraz pekne... Wow, chill. Poď, ideme. Ideme. A, baterka! Ňam. Tu ešte niečo? A, tuto sa môžeš pred nimi schovávať. Ich budem sledovať. Kamu, hovoríš mu na červené. Hej, chilluj sa. Ok. Dobre. Hej. Toto je... nenormálne. Zelenka, poď sem. Akože mi pripadá mi to niečo iné, ako zelenka. Ketnem. Kamu, tá baba... Aha, už tu je Sigma hantí. Tá baba to už nehantí. A ja tu hantím tiež. Kamu, ty Naháňam sedíš sa. v kancelárii a nič nerobíš. No určite. A už ideš, konečne si sa spamätal. A už tam ideš niečo dať mažérovku. Dobrý lak, a jak sa tam... Ty košo. Kamera Bye, bye. 01. Tak, Sigma tu ide. Tu späť. O nie. Ty si tam to už ďalšie... Horí. GG's, horí. Horí. Tak bye bye, keď horí. Dobre, tak toto si asi prestrihneme, lebo vy to neviete hrať, takže keď začne až ďalšie kolo, tak to zapneme.